pravdou. Mestský dravec z východu, MG3 Hybrid Plus. Bez šestrovných 200 koní výkonu na drobca kus. Hybridný systém s trojstupňovým automatom ladí. V dynamike ťa len tak ľahko nezradí. Z 0 na 108 sekúnd, to je v triede raritou. Elektromotor ťa silno nejak slimák s ulitou. MG3 prekvapuje, silu v každej chvíli má. Hoci podvozok je tuchší, nerovnosti vyrovná. V zákrutách sa drží stopy, riadenie má presný smer. No pri vyššom tempe v kabíne ticho nečakaj, to mi ver. Cena láka, výkon bije, hybrid v meste dominuje. No vo vnútri cítiť cenu, chcelo by to trocha zmenu. Už vládu displeje, dva panely vedľa seba. Grafika je jednoduchá, v lacnom aute viac netreba. Kamera má čistý obraz, výbava je bohatá. Plasty tvrdé za tú cenu, to však nie je blbé. Spotreba sa drží nízko, 5 litrov je reálnych. MG3 je dravý hybrid pre ľudí normálnych. Má však svoje muchy, hluk aj tuchší. Podvozok za 22 v plnej palbe, ale nie o čo. Ok.